Ďakujeme, že ste si pozreli videá z playlistu TradeTech, medzinárodný obchod jednoducho. Dúfam, že teraz máte jasnejšiu predstavu o príležitostiach, ktoré vám medzinárodný obchod ponúka a o tom, ako rozvíjať svoj medzinárodný potenciál. Najmä dúfame, že sme ukázali, že aj malé firmy môžu súťažiť na medzinárodných trhoch. Taktiež dúfame, že ste videli, že svoj medzinárodný potenciál môžete otestovať s minimálnymi alebo žiadnymi nákladmi. Samozrejme neexistuje žiadny čarovný prútik a budete musieť venovať čas a úsilie na otvorenie nových trhov. Ak máte akékoľvek otázky alebo návrhy, ako môžeme tento playlist vylepšiť alebo rozšíriť, neváhajte kontaktovať buď mňa alebo priamo Nika. Uvítame konštruktívne návrhy a pripomienky. Takto môžeme túto službu zlepšiť v prospech všetkých. Mne, Ianovi Dunningovi, už len zostáva popriať vám veľa šťastia a odovzdať vás Nikovi, ktorý by vám rád pred odchodom povedal ešte pár slov. Ďakujem, Ian. Ako povedal Ian, dúfame, že vám tieto videá pomohli uvedomiť si, že môžete rozvíjať svoj medzinárodný potenciál a že sme vám poskytli praktické návrhy, ako ho naplno využiť. Prihláste sa na odber nášho kanála a pozrite si budúce videá propagujúce a vysvetľujúce príležitosti, ktoré prináša medzinárodný obchod. Je to zadarmo, stačí kliknúť na tlačidlo odoberať nižšie. A nezabudnite zdieľať toto video a playlist so svojimi priateľmi, partnermi a kolegami. Spoločne môžeme vybudovať lepšiu budúcnosť. Ešte raz ďakujem a veľa šťastia s otváraním nových trhov. Ak potrebujete akúkoľvek pomoc, naše kontaktné údaje nájdete nižšie. Zatiaľ sa lúčim ja, Nick Daniel, a teším sa na vašu správu. Vpred na